Sedenie s obrazovkou prilepenou k dlani, tí, ktorí ste rodičia, to určite veľmi dobre poznáte, takto často vyzerajú naše deti. O to viac je potrebné klásť dôraz na ich pohybovú aktivitu a na to, čo sa deje aj doma, aj na to, čo sa deje na telocviku v školách, hlavne na prvom stupni základných škôl. Docentka Dana Masaryková, prodekanka pre medzinárodnú spoluprácu a vzťahy s verejnosťou Trnavskej univerzity v Trnave, bude hovoriť o telesnej a športovej výchove v primárnom vzdelávaní z medzinárodnej perspektívy. Nech sa páči. Pani. Ďakujem pekne za slovo, dúfam, že ma počuť. Takže dobrý deň všetkým, mňa veľmi teší, že táto konferencia sa podarila zorganizovať a tak sa ma veľmi teší pozvanie na túto konferenciu, hoci možno na prvý pohľad moja téma je trošku odlišná od tých tém, ktoré sa tu budú počas dňa riešiť alebo o ktorých sa tu bude diskutovať, ale napriek tomu si myslím, že tá téma má čo povedať a to najmä v súvislosti s tým počiatkom vôbec, kde sa deti stretávajú s tým športom a kde získavajú také prvé skúsenosti so športom. Takže ako bolo povedané, moje meno je Dana Masaryková, som z Trnavskej univerzity pedagogickej fakulty a s tým, že venujem sa hlavne príprave učiteľov pre predprimárne a primárne vzdelávanie v rámci teda telesnej výchovy a športu. No a to, čo ja som si dala tak za cieľ v rámci mojej prezentácie, ktorá bude veľmi taká stručná, je naozaj predstaviť tie možnosti, s ktorými by sme mohli pracovať v tom školskom prostredí a hlavne možno to, čo by sme mali aj očakávať, čo príde po tomto nešťastnom pandemickom období. Takže čo sa týka takého súčasného vnímania tej telesnej a športovej výchovy, tak rovnako ako všetky iné vzdelávacie systémy, alebo respektíve tak, ako sa vyvíjajú všetky vzdelávacie systémy, tak aj telesná a športová výchova by sa mala postupne posúvať ďalej. Samozrejme, že tie zmeny nastávajú tak v tom celoeurópskom, ako aj celosvetovom priestore. Niektoré sú možno, by som povedala, úspešnejšie, niektoré menej úspešné, niektoré viac efektívne, niektoré menej efektívne. V každom prípade my sa snažíme na tieto zmeny reagovať a snažíme sa určitým spôsobom aj pripravovať učiteľov teda v intenciách týchto zmien, čož potom samozrejme v tej praxi je alebo nie je viditeľné a k tomu sa v podstate ešte dnes dostaneme alebo v rámci teda tejto prezentácie. To, čo by som možno zdôraznila, je, že napriek všetkým, by som povedala, takým rôznorodným aktivitám na podporu telesnej a športovej výchovy, či už sú to rôzne deklarácie, či už sú to rôzne, by som povedala, uznesenia, ktoré, či už je to Svetová zdravotnícka organizácia, alebo je to Európska komisia, ktorá má množstvo takýchto uznesení na podporu pohybovej aktivity, športu, telesnej a športovej výchovy, tak stále telesná a športová výchova bojuje s tou rovnocennosťou v rámci tých predmetov v tom školskom prostredí. A samozrejme aj bojuje s takým tým statusom nenahraditeľnosti, pretože toto by sme si mali uvedomiť, že skutočne telesná športová výchova ponúka trošku iný rozmer v rámci výchovy a vzdelávania ako povedzme iné vzdelávacie predmety. Osobne si myslím, že naozaj tá telesná športová výchova môže byť štartom tej športovej prípravy. To znamená, že práve v tom primárnom vzdelávaní deti získavajú prvé skúsenosti s tým športom, s rôznymi športovými odvetviami. A tá prvá skúsenosť sa môže potom premietnúť nejaký intenzívnejší záujem o konkrétne športové obdobia alebo to sa povedzme ponímať tej všestrannej nejaké športovej prípravy. To, čo my sa snažíme nejakým spôsobom aj momentálne zapracovať do našich kurikul a to, čo v podstate je našim cieľom a chceli by sme s tým pracovať v našom školskom prostredí, je rozvoj tej pohybovej gramotnosti, o ktorej už dnes bola reč. A vnímame ju ako takú tú prerekvizitu tej následnej športovej prípravy, čiže je pre nás nesmierne dôležité, aby skutočne tá telesná športová výchova určitým spôsobom ako keby zohľadňovala ten koncept pohybovej gramotnosti a to si musíme trošku dať také zrkadlo, že naozaj sa nám toto v praxi nedali celkom realizovať. Tých dôvodov je viacero, samozrejme nie každá pregraduálna príprava smeruje k tomuto konceptu, nie každá pregraduálna príprava v rámci vysokých škôl naozaj zohľadňuje takýto nejaký možno modernejší, inovatívnejší prístup, kde v prvom rade by sme mali nejakým spôsobom riešiť tie pohybové kompetencie, to znamená základný rozvoj pohybových kompetencií. Následne pre nás nesmierne dôležité, aby deti chápali a vnímali dôležitosť pohybu pre zdravie. Celkovo sa snažíme v tej telesnej športovej výchove v súvislosti s tou pohybovou gramotnosťou aj smerovať to naše také nadšenie, dajme tomu, pre ten predmet a motivovať tie deti, aby získavali to sebavedomie v tom pohybe, pretože toto je nesmierne dôležité. No a samozrejme, to sa tá celková účasť na pohybových aktivitách počas života. Ja by som tú tému ďalej vedela rozviesť, ale nechcem to zbytočne naťahovať, takže možno v rámci diskusií, ktoré sa budú realizovať po obede, tak možno by sme sa k tomu dostali opäť. Takisto s tou pohybovou gramotnosťou súvisí ten koncept aktívnej školy, ktorý začína byť dnes presadzovaný, myslím si, že celkom zaujímavým spôsobom a intenzívne aj
v rámci ministerstva školstva. Ja verím tomu, že sa nám podarí ten koncept tak dopracovať, aby naozaj bol aj reálne funkčný. A v podstate nám ide hlavne o to, aby v strede toho konceptu práve bola nejakým dominantným prvkom tá telesná športová výchova, ale okrem nej počas vyučovania sú tam mnohé iné formy, či už nejaké relaxačné aktivity, aktívne prestávky, aktívne sedenie. Potom počas školy pre nás nesmierne dôležitá práve tá aktivita možno aj vás alebo vašich kolegov v zmysle nejakých školských športových súťaží, školských klubov, školského športu, voľných pohybových aktivít. No a potom samozrejme nechceme zabúdať ani na aktivity, ktoré sú pre a po škole, to znamená, akým spôsobom napríklad sa deti dopravujú do školy, to znamená nejaký aktívny transport, prípadne nejaké aktívne domáce úlohy a podobne. Čiže toto je koncept, ktorý si myslím, že v súčasnosti je tak najviac rezonujúci aj v takomto medzinárodnom pohľade a je to niečo, s čím v podstate sa budeme snažiť my pracovať v tom našom školskom prostredí, hoci nebude to jednoduchá cesta. Na čo by som chcela upozorniť, že stále nejakým spôsobom trošku sa trápime s tými cieľmi telesnej a športovej výchovy, pretože napriek tomu, že my ich máme jasne definované, tak častokrát v tej praxi nie je celkom sú chápané korektne, pretože napríklad my postavím niektoré otázky, ako môže napríklad telesná a športová výchova prispieť nejaké redukcii obezných detí s dvoma hodinami, ktoré sú po 39, respektíve 45 minút dvakrát týždenne, ako môžeme rozvíjať náročnejšie zručnosti, povedzme s 30 žiakmi v triede, či by bolo dostatočné mať aj každý deň jednu hodinu telesnej a športovej výchovy pre podporu zdravotne orientovanej zdatnosti, tí, čo viete, ako je postavený ten koncept, tak naozaj je to takisto otázka, ktorá je ťažko zodpovedateľná. Ako môžeme presvedčiť vôbec žiakov o benefitoch telesnej a športovej výchovy, keď sa ich snažíme v krátkom čase plniť náročné limity telesnej zdatnosti a zbytočne ich demotivujeme. Takže to sú len otázky, ktoré sa samozrejme nejak tak veľmi často objavujú a s ktorými v podstate musíme pracovať. A ja osobne si myslím, že je to len potom o vzdelávaní učiteľov a práce s učiteľmi a trénermi, ktorí dokážu ten systém trošku možno inak nastaviť. Dala som tu aj jeden graf, ktorý myslím si, že mnohí poznáte a je to taký ten počet hodín povinnej telesnej a športovej výchovy v Európe. Je to také porovnanie v tom primárnom a sekundárnom vzdelávaní alebo nižšom sekundárnom, to znamená prvý a druhý stupeň základnej školy. Samozrejme sú tam krajiny, ktoré sú výrazne pred nami, ktoré majú aj 5 hodín telesnej a športovej výchovy do týždňa. Sú tam krajiny, ktoré sú na tom aj o niečo horšie, ale v každom prípade u nás naozaj tie 2 hodiny povinnej telesnej a športovej výchovy je žalostne málo. Spomínala som, že tá pregraduálna príprava pre mňa je skutočne, by som povedala, taký ten základný kameň toho úspechu, pretože naozaj ten učiteľ dokáže aj povedzme v slabších podmienkach, so slabším vybavením, dokáže robiť zázraky s tými deťmi. Čiže v tomto prípade si myslím, že dobré pripravenie učiteľa, učiteľ, ktorý je motivovaný realizovať tie aktivity v súlade s tými konceptami, o ktorých som hovorila, tak ten môže byť skutočne aj úspešný. Je dôležité si povedať, že pedagogické fakulty znižovali toľko počty katedier zo zameraní na telesnú a výchovu a šport, nebudem to hovoriť teraz v nejakých časových horizontoch, ale to teda výsledok nejaké také, by som povedala, trošku redukcie v tomto smere. Príprava učiteľov, teda sa zameriavajú v rámci primárneho vzdelávania dominantne samozrejme na tú jazykovú, matematickú a prírodovednú gramotnosť, čiže naozaj, povedzme si na rovinu, tá pohybová gramotnosť na mnohých fakultách je skôr taká sekundárna. A čo sa týka nedostatku hodín, tak tu by som veľmi rada ukázala aj takéto zase porovnanie trošku s tými európskymi krajinami, pretože veľmi často ja osobne teda aj počúvam tú kritiku, že skutočne potrebujeme učiteľov špecialistov na ten prvý stupeň, absolútne sa tomu nebránime, ale nie sme jediní, to znamená, že ak by sme si zobrali zase mapku Európy, tak v tom primárnom vzdelávaní, to znamená, to je ako keby ten obrázok, ktorý je taký farebnejší, tak tam vidíme, že tá tmavá modrá farba znamená, že tam učia len učitelia primárneho vzdelávania, čiže ako keby triedni učitelia, čiže nie špecialisti, zatiaľ čo tá žltá farba znamená, že sú to špecialisti. A pri porovnaní tých dvoch obrázkov práve vidíme ten kvázi problém, ktorý my aj riešime tuto na Slovensku, že v tom primárnom vzdelávaní naozaj sú to prevažne učitelia, ktorí sú tými všeobecnými všestrannými učiteľmi, zatiaľ čo na tom druhom stupni samozrejme vidíte, že tá žltá farba prevláda, to znamená, že tam naozaj máme učiteľov, ktorí sú špecialisti, alebo teda sú vyslovene zo zameraní na telesnú športovú výchovu. My som chcela naznačiť, že nie sme jediní, kto má nejaký takýto problém. Je otázka, ako sa s tým vieme vysporiadať a ako s tým vieme potom pracovať v rámci teda tej praxe. Takisto by som chcela zdôrazniť, veľmi často počúvame, že naša pregraduálna príprava alebo príprava na tých vysokých školách je teda nedostatočná z pohľadu povedzme toho zabezpečenia množstva napríklad kreditov alebo toho obsahu telesnej a športovej výchovy. Zasa veľmi jednoduché porovnanie, možno nie je to celkom viditeľné vzadu, ale určite sa to dá potom nahliadnúť dodatočne,
že my na tom vôbec nie sme zle, čo sa týka napríklad tej povinnosti mať určitý počet kreditov za telesnú a športovú výchovu, respektíve predmety, ktoré súvisia s telesnou výchovou. Dokonca sme takmer druhý najlepší hneď po Portugalsku, respektíve s Českou republikou, sa tam vidíme na potreby o to druhé miesto. Čiže sú mnohé krajiny, ktoré majú tú prípravu na tej vysokej škole ešte zminimalizovanú, čiže to znamená, že naozaj zasa je taká kritika, ktorá nie je celkom fér, pretože neviem, že by sme si nemohli posilniť tie predmety, určite áno, ale ak sa pozrieme na to celoeurópske hľadisko, tak tá naša situácia určite nie je taká katastrofálna. Otázka je, čo sa tam samozrejme deje. To je druhá vec. To znamená, že aký je obsah tých hodín, ktoré v rámci tých kreditov ponúkame, a akým spôsobom teda zabezpečujeme tú kvalitu tej výučby, to už je samozrejme tá druhá vec. Takisto mi nedalo sem dať trošku taký graf na také spestrenie, poviem, že v rámci toho prvého stupňa asi každý z nás si uvedomuje, že ten, kto chce učiť dobre tú telesnú športovú výchovu alebo ten, kto chce nejakým spôsobom sa venovať tej športovej príprave detí, tak pravdepodobne má aj vzťah k tej pohybovej aktivite, respektíve má nejaký vzťah aj k tej telesnej športovej výchove. Takže my sme robili aj teda priebežne, vždy dopĺňame ten prieskum s našimi absolventmi. A naozaj musím povedať, že tá ich pravidelná pohybová aktivita je skôr zriedkavá, to znamená, to je ten prvý zelený graf, čiže nie veľmi sa sami venujú tej pohybovej aktivite a takisto ten ich vzťah vôbec v telesnej a športovej výchove je skôr neutrálny, to znamená, nie je to vyslovene ani pozitívne, ani negatívne, skôr teda neutrálne. A tým pádom samozrejme sa to odráža možno aj na tých kvalite tých hodín telesnej a športovej výchovy. Čiže to, čo je podľa mňa veľmi dôležité, je začať pracovať systematickejšie aj v tejto oblasti, to znamená optimálnejšie pripravať tých učiteľov, možno aj v spolupráci teda s trénermi alebo s tou oblasťou povedzme tej trénerskej praxe, čo sa v podstate začína pomaličky aj diať, takže uvidíme, akým spôsobom budú tie projekty úspešné. No a preto aj to ďalšie vzdelávanie učiteľov, ja som tu naznačila rôzne tých projektov, ktoré aj na Slovensku boli zrealizované, alebo sa ešte realizujú momentálne, ale zdôrazniť by som chcela najmä medzinárodné projekty. Myslím si, že veľmi málo využívame tie príklady dobrej praxe zo zahraničia, pretože naozaj v mnohých prípadoch sú to ako keby návody, ako to robiť dobre alebo ako to robiť lepšie. A myslím si, že toto by bola možno aj tiež, alebo ja to ako odporúčam, ako takú inšpiráciu, nájsť si výsledky projektov, hlavne teraz ja som vybrala tie projekty Erasmus Plus, ktoré sú také najľahšie dostupné a myslím si, že sú tam veľmi zaujímavé výsledky aj pre telesnú a športovú výchovu, aj pre šport, ktoré sa dajú priamo využiť v praxi. Sú tam rôzne návody, ako pracovať či už aj s mládežou, alebo povedzme v rámci inkluzívnej telesnej športovej výchovy, v rámci inkluzívnej športovej prípravy. Takisto je tam množstvo nápadov na to, ako pracovať s nejakou diagnostikou a podobne. Takže to je také moje, poviem, odporúčanie do budúcna, že možno nebať sa aj takýchto nejakých, by som povedala, inšpirácií zo zahraničia, ktoré vieme nejakým spôsobom aplikovať aj v našom prostredí a vieme si tým trošičku pomôcť. No a tie výzvy, ktoré ja v podstate vidím teraz v tom primárnom vzdelávaní a súvisia s tou telesnou a športovou výchovou, je v prvom rade to, že naozaj to, čo počúvame často, že deti nechcú cvičiť na telesnej a športovej výchove, to sa netýka primárneho vzdelávania. My, ak by sme si zobrali naozaj tú štatistiku, že koľko detí nám nechce cvičiť na tých hodinách v rámci prvého a štvrtého ročníka, tak to je minimálne percento. To je menej ako 5% detí, ktoré by vám nechceli cvičiť alebo ktoré nemajú záujem o cvičenie, čiže naozaj. Dôležité je využiť tú motiváciu, využiť obľúbenosť telesnej a športovej výchovy a využiť vôbec to, že sa chcú tie deti hýbať a majú o to záujem a podchytiť to tak, aby sme ich zbytočne nedemotivovali. To znamená, aby sme ako keby si nezahatali cestu tým, že ten prístup nebude teda optimálny a že práve namiesto toho, aby sme si hľadali povedzme aj tie športové talenty, tak si ich nejakým spôsobom skôr uzemníme. Takisto myslím si, že nesmierne dôležité pracovať s diferencovaným obsahom aj na tých hodinách telesnej a športovej výchovy, ktorý bude súvisieť s tými potrebami detí, pretože naozaj každá z nich je individualita a každé možno potrebuje trošku niečo iné. Ja osobne, tí, čo ma poznajú, tak skutočne z hľadiska športov inklinujem viac tým individuálnym športom, to znamená, že dlhodobo som sa venovala plávaniu. A viem mnohé príklady z praxe, kedy naozaj tí deti nemajú taký veľký záujem o kolektívne športy, tak prečo im neumožniť viac gymnastiky, viac atletiky alebo povedzme toho plávania. Takže to je taká zasa, hovorím, trošku možno výzva k tomuto, že naozaj treba brať ten prístup trošku možno tak individuálnejšie a intenzívne monitorovať kvalitu telesnej a športovej výchovy. To je možno len taký doplnok, že stále sa trápime s tým, že čo vlastne, alebo akým spôsobom hodnotiť tú kvalitu tej telesnej športovej výchovy, aby to bolo naozaj objektívne. A do diskusie naozaj veľmi stručne, nedalo mi nedať som graf, ktorý pripravila, alebo ktorý v podstate v rámci prieskumu
mala Európska asociácia učiteľov telesnej výchovy EUPEA, kde je vidno, akým spôsobom prebiehali reštrikcie v rôznych krajinách Európy. A prečo to sem dávam? Pretože toto bude mať obrovský vplyv samozrejme aj na tú situáciu na Slovensku. Pretože my konkrétne sme sa tohto prieskumu teda nezúčastnili, ale žiaľ, ak by sme sa porovnali s tými opatreniami, ktoré prebiehali v poslednom alebo tých ostatných 1,5 roka, tak určite by sme sa vedeli zaradiť skôr na ten opačný koniec, niekde smerom k tomu Grécku alebo Belgicku, kde boli naozaj tie opatrenia veľmi prísne, čo sa týka športu, a vidíme, že napríklad Švédsko malo takmer žiadne opatrenia v tomto smere. No a samozrejme to ovplyvnilo nielen telesnú športovú výchovu, ale samozrejme aj ten šport ako taký. Takže to, čo očakávame, žiaľ, a myslím si, že to sú také, poviem, nie veľmi optimistické výhľady, ale verím tomu, že sa s tým nejakým spôsobom dokážeme popasovať, tak to sú tie dôsledky tej pandémie, ktoré budeme určite vidieť práve v tej zníženej pohybovej gramotnosti, pretože práve pretože mnoho detí sa nemohlo zúčastniť vôbec ani telesnej športovej výchovy a máme deti, ktoré iným spôsobom nemajú zabezpečenú tú pohybovú aktivitu, tak skutočne toto nám určite bude sa ukazovať ako veľmi nepríjemný dôsledok. Takisto zvýšená telesná hmotnosť, s tým už takisto pracujú mnohé výskumy, že to bude mať negatívny dopad. Znížená telesná zdatnosť určite a pohybová výkonnosť. Už teraz, keď sa začali testovať na novo deti po návrate do školy, tak už je vidieť, že sú tam obrovské rozdiely medzi tým alebo medzi ich rovesníkmi v minulých ročníkoch. Zníženie počet športujúcich detí po pandémii, pretože sa zmenil ten denný režim. Neviem, či ste to vy zaregistrovali vo vašich kluboch, ale v mnohých kluboch naozaj nastala situácia, kedy mnohé deti sa nevrátili späť do toho športového režimu. Jednoducho už to bolo pre nich dosť náročné, neprevedz o tom, že možno tam vstúpili aj nejaké ekonomické faktory do toho. Takisto toto všetko bude mať dôsledok v tom zníženom počte vrcholových športovcov, žiaľ. To znamená, že zase sa tam akoby zmení tá nejaká platforma, z ktorej sa bude vyberať. Neprevedz o nejakých zase zdravotných problémoch, ktoré s tým budú súvisieť, či už je to nesprávne držanie tela, alebo to, čo bolo spomínané v tejto prezentácii. Budeme sa popýtať v prípade dospelých, ktorí prešli týmto obdobím určite so zvýšeným výskytom tých chronických ochorení. Takže ja nerada končím takto pesimisticky a verím tomu, že v rámci tých diskusí, ktoré dnes budú prebiehať, sa nájde nejaká ideálna cesta, ako zabrániť možno takýmto nejakým dôsledkom, ktoré sa predpokladajú, a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Pán docent Montala, a nie sú otázky od vás, tak ja by som sa pani docentky Masarykovej jedno opýtala. Vy ste vraveli, že 2 hodiny telesnej výchovy sú málo, ale ak máme šikovných učiteľov, tak si vedia poradiť niekedy aj so slabšou infraštruktúrou, niekedy aj s takými možnosťami, ktoré im sa okolie ponúka. Pán Lopata predtým hovoril o takej zaujímavej veci. Na otázku, hýbete sa viac ako 2,5 hodiny denne, sme vo veľkom takom priemere európskom a severské krajiny sú oveľa, oveľa ďalej v tomto. Čo robia tí severania z vašich medzinárodných skúseností lepšie a inak, že vlastne od mladých štartujú tie deti mladých a potom aj dospelých, aby sa naozaj prirodzene hýbali a možno deti nie len tie 2 hodiny týždenne v škole? Ďakujem veľmi pekne za otázku, že čo robia inak. Ja by som možno uviedla k tomu taký veľmi jednoduchý príklad z mojej kolegyne, ktorá, keď sme mali akékoľvek stretnutia online, tak ona zásadne sa len hýbala. Ona sa prechádzala celý čas. A ešte mi povedala, že mám tu nový gauč, ale nesadnem si na ňoho a budem sa tu prechádzať. Čiže tú hodinu, čo niektorí väčšinou sedia pri tom online prenose, tak ona sa prechádzala. A to je jednoducho tá natúra, keď sme sa pýtali o tom, že akým spôsobom to zabezpečujú, tak u nich to naozaj začína už v materskej škole. Čiže už v tom predprimárnom vzdelávaní tam nie sú deti nejakým spôsobom obmedzované, že vonku trošku prší a trošku fúka a nejde sa von a nejde sa nejakým spôsobom realizovať nejaká pohybová outdoorová aktivita. Oni sú typicky tým, že sa snažia väčšinu tých pohybových aktivít aj realizovať vonku. Zatiaľ čo u nás prvé kvapky, rodičia sú pripravení na to, že dieťa bude chore, dieťa prechladne, neprinesú mu ani prší pláž, ani nejaké vybavenie na toho, čo počasie. Takže ono to začína už veľmi skoro, vo veľmi ránom veku, že tam je úplne iný prístup k tomu, že to dieťa sa má naozaj hýbať. Tá skoro deti hýbu aj pri všetkých bežných iných aktivitách, napríklad pri matematike, pri prírodovede, pri jazykoch. Jednoducho ja som to videla, že sa tam veľmi pekným spôsobom zapracuje ten pohyb vždy aj do týchto, takých by som povedala, medzipredmetových vzťahov. Takže je to možno úplne iná filozofia, ku ktorej nevrámim, že my by sme sa nevedeli dostať, ale možno, že trošku potrebujeme zmeniť aj to myslenie. A ja osobne, a to je taký môj názor, potrebujeme zmeniť rodičov v súčasnosti, lebo s nimi je taký najväčší problém.
Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem pani docentke.